1 rok investovania na eToro 400 eur mesačne. Aktuálne už nám ubehol 12. mesiac, síce som tu od februára, ale už som sa dal 12 krát po 400 eur, takže v tomto videu si ukážeme, ako sa mi podarilo hospodáriť s takouto sumou a s takýmto investovaním a čo už som dosiahol. Takže za rok 2024 moje portfólio dosiahlo dvojciferné zhodnotenie, síce len tak, ale sme nad úrovňou 10%. Čo sa týka dividend, tak tie za rok 2024 som obdržal v hodnote 63,55 eur za celý jeden rok, čo už síce není veľa, ale už sa pomaličky dostávame k tým číslam, ktoré už začínajú byť celkom pekné. Ako vidíš, aj eToro tu už pridalo zhruba koľko mesačne dostávam, čo je aktuálne $15. Není to síce moc, ako som spomínal, ale sme v tom správnom smere. Ku koncu videa ti ešte aj ukážem, že ak si udržím toto investovanie pri súčasných číslach, kam až sa môžem dostať, čiže mi zostáva už iba byť konzistentný. Každopádne ideme si pozrieť niečo k môjmu portfóliu. Čo sa týka môjho portfólia, tak aktuálne teda najväčší value mám v Humane, APA Corporation, CVS, Walgreens Boots Alliance a Nestle. Čo sa týka medzi najviac profitové, tak na číslo 1 Walgreens Boots Alliance, čistých $60, APA Corporation, Humana, tu máme UMC, CVS, PayPal, naopak najmenej sa darí Nestle, Brown-Forman Corporation a Inu, Nike, Hershey. Čo sa týka percentuálne, tak najlepšie na tom je Palantir, Unity, Finia a zase naopak najhoršie na tom je Sirius, Nel, Asa a Paramount Global. Čiže máme tu stránku od MarketBeat na dividend kalkulátor, kde som zadal všetky moje údaje z eTora. Máme tu teda aktuálne začiatočný kapitál 5400, ročne sa budem dávať, to vychádza zhruba na $5000. Z dividend yield 3,4, dividend amount increase 12% som dal a tu na share price appreciation 10,04, čiže sú to všetky údaje z roku 2024, čiže jednak môže sa to aj líšiť, čo sa týka aj tej dividendy, aj všetkých týchto statov, lebo netreba súdiť posledný rok a očakávať, že také budú aj tie ďalšie roky. Samozrejme sa to môže meniť, ale každopádne, keď sa mi bude dariť tak, ako sa mi darilo aj za minulý rok, tak si môžeme pozrieť, že za 10 rokov budem mať portfólio 112 000 a bude mi chodiť zhruba mesačne necelých $400, to vychádza. Po 15 rokoch to vychádza, že mi bude chodiť necelá 1000 každý jeden mesiac a po 20 rokoch už sa hýbeme na úrovni nad $2000 mesačne, čiže ročne 25 000 a portfólio takmer $500,000, čo už podľa mňa je dostačujúce na predčasný dôchodok. Samozrejme, každý má inú hranicu, ktorú si chce stanoviť, je to na tebe, ale mne takéto portfólio by bohate stačilo na to, aby som sa retiroval už predčasne. Či to bude stačiť tebe, to nechám na tebe. A samozrejme to ani takto nemusí byť o tých 20 rokov, všetko sa môže zmeniť, sú to iba predbežné čísla a sú to čísla, podľa ktorých sa mi darilo v roku 2024. Každopádne určite chcem ešte investovať aj do viacero dividendových akcií, či tieto čísla sa budú určite aj meniť, ale predbežný odhad je zhruba takýto. Každopádne to bude všetko pre dnešné video, len som chcel taký krátky, rýchly update, ako sa mi darilo investovať po jednom roku, po tom, čo sem dávam 400 eur mesačne. Vidíš, že aktuálne už tu mám portfólio niečo cez tých $5400, čo už je slušné za jeden rok. Zhodnotenie tam je nejakých necelých 12%. A aj keď síce ten december v roku 2024 som mal minus 5%, ale stále si myslím, že tento rok bude pre mňa zelený a takisto verím, že to bude aj to portfólio raz naďalej, aj vrátane teda tej dividendy. Aktuálne už som na tej úrovni nejakých $15 mesačne, čo je slušné na začiatok a ak budem reinvestovať aj túto dividendu, takisto sa dostanem do tých pekných čísel v priebehu pár rokov. Takže to bude všetko pre toto video, počujeme sa na budúce, čau.